V našom hlavnom meste stihol napadnúť prvý sneh a začala zimná údržba. Cestári plánujú dopredu posypávať problematické úseky, rýchlejšie vysielať do terénu odhrňače snehu a pravidelnejšie čistiť cesty a chodníky. Mesto je podľa primátora Iva Nesrovnala na sneh pripravené. Bratislava má túto zimu k dispozícii 43 sypačov, 11 multikár, snehovú frézu a takmer stovku ďalších pracovníkov. Ponovom budú sypače nepretržite nasadené v problematických úsekoch. V prípade suchej zimy nebudú ponovom pracovníci čakať, ale postarajú sa o čistenie verejných priestorov. Mesto pripraví pre nich harmonogram upratovacích prác. Na monitorovanie je aj tento rok k dispozícii webová aplikácia. Tá ukazuje, kde sa cestári nachádzajú a ktoré pluhy sú v prevádzke. Vodiči si tak môžu napríklad pred cestou skontrolovať, či je ich trasa už odhrnutá.